Haló, počujeme sa? Počujeme. Dobre, tak ideme na to, dobre? Ideme na to, poďme. Ja to odštartujem. Odštartuj to, dobre? Raz, dva, tri a... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hoppa. 1 Lučnica. Malé koníky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Malé žabky ľúbi Boh, hoď sú len zvieratka. A keďže malé žabky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé žabky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Mravčeky.